Dobrý deň. Dnes tretíkrát, tentokrát samozrejme jedna chuťovečka, ale že chuťovečka. Keď som nepovedal, že ak dobre uvidíte, tak ako náš Ujo Vonec poslal Los Rooseveltos. Má na tomto špeci, kamo, dívaj na to. Tu ani ja nemám. Prvýkrát vidím tie lietadla v tejto kamufláži. No ty kokot, tak to vyzerá hodne pekne. Až som z toho normálne ten celý vycáklej, vydrž. Zase prečo to vypína, neviem, ale... Každopádne... Ujo Vonec, a.k.a. Lukáš poslal samozrejme zasa svojho Rooseveltika, má to ako najhranejšiu loď, takže keď od neho je Roosevelt, tak to vždy bude len topovica. Tentokrát si s Rooseveltom spravil sám svoj damage rekord, takže ako toto bude čistá farma, normálne sa na to teším, nohy mám vyložené, ciga v ruke, pite pred sebou a normálne si idem užiť, že konečne niekto s tou lietadlovkou vyfarmil všetko, lebo tak vám treba, všetkým. Lietadlovky sú najlepšie. Pozri sa. Jak to on točí, hen? Vidíš, kedy dal droba, kedy točil? Kokot, dobré. Osem ich trafil, lol, tak pod toto si normálne musím zapamätať, jak to točil dopredu, fúha. Dobré. To bolo tak na 5 kilákov, tak tento drob úplne dokonalo neviem, ale... Kámo, z tohto sa ho normálne idem učiť teraz. Kto náhodou neviete, ako sa lieta Roosevelt na pána, tak teraz sa doslova môžete toto video môžete zobrať ako inštruktážne video, normálne a manuál. Toto bol dropiček, pane bože, jak hovado. 8 z 8, tak to už hej no. To už aj keď RNG ti pomôže, tak to musíš, ale fú. A, ajovica uhasená. Lukáš to robí takto, že... Tak, teraz, no dobre, otočka, výborné. No Ajova je chudák, no, to už ti poviem teraz, že... To už tá Ajova, samozrejme, Ajova točí do neho, takže Lukáš správne doľava, teraz otočka cez klavesnicu. Čipkami, perfektne. To je topka, kámo. Ajova, keď teraz pochytá, tá bude kyňučať. Lol, 4, pekne. Ajova urobila celé kolečko, aby to nechytila, ale dostala flooding. A flooduje nám, takže veľmi dobre. Jako no, bohužiaľ, ako tie lietadlové lode, tak berte to tak, že odkedy dokurvili rakety, a nebojím sa to povedať takto strašne vulgárne, odkedy to fakt zničili tie rakety, tak tie rakety sú veľmi, veľmi ťažko použiteľné na DDčka. To ten torpedoberec musí hrať úplný poloblázon, aby sa nechal tým trafiť, tými raketami. Keď mu to ešte vopred ukazuje, kam mu to ide, samozrejme. Takže, ako fakt tie lietadlovky proste teraz budú farmiť hlavne veľké hlbinné ciele, to znamená bitevka je úplný ideál. Tam Bismarck dostal, Ajova by mala pochytať, len 3, tak Ajova sa stihla otočiť, to je škoda. Inak ten drop bol pekný. Tak bohužiaľ no, ako náhle bude hrať lietadlovka, tak križníky a hlavne bitevky proste dostanú záber od začiatku, pretože... Kto ti bude lietať na DDčka, hlavne s raketami, a dokonca v prípade Roosevelta tie rakety sú absolútne špatné, pretože to majú tak obrovský delay. V preklade tak obrovské alebo dlhé odneskorenie, kedy sa aktivujú, že nechceš v podstate míňať tie rakety na čokoľvek, pokiaľ to není veľký, veľký fakt cieľ. Ako? Ajova si preto dojde úplne perfektne. 4 a bez ohňa, to je škoda. Ja by som možno prisahal, že ho to trafilo viacej tých granátov ako 4, ale... Nebudeme to riešiť v tejto chvíli, Ajova dostala už akože hodne veľa. Bohužiaľ, toto je tá výhoda a nevýhoda Roosevelta. Roosevelt má veľa HPček v lietadlách, veľmi veľa. Má fakt veľmi silný ten drop, ktorý spraví, ale ten čas a tá rýchlosť, kámo, kým musí krúžiť, musí čakať, není to dobré. To není na ňom dobré.
A teraz to bude ale úplne na pohodu. Teraz sa kúkaj na ten drop. No, 6 s ohňom. To je proste humáč. Iowa už asi dohorí. Veľce pekný štart. Jako treba povedať, že mať za 5 minút nafarmených 83 tisíc. Pardon, opravíme to, 84 200 a rovno kill. Je proste šupa. Ale zasa, ako 5 minút v kuse lietal na jednu loď, hej? 5 minút v kuse lietal na jednu loď, takže... keby ste boli v Yamate a 5 krát, alebo 5 minút pálili po Ajove z Yamata napríklad, ako 10 versus 9, tak ako tá letadlovka 10 versus 9, tak by ste za 5 minút stihli dať salv 10, pokiaľ to rátame správne. Alebo teoreticky možno, že... OK, nech sme... Fuck you, CV. Uh-huh. Tak nič. Vrátime sa k tomu, že dobre, berme ten čas, ktorý by ste museli stráviť, kým by ste k tej lodi došli. Berme to tak, že by sa vám to možno nepodarilo do povedzme minúty a pol, keďže to Yamato je pomalé, aj keď na tejto mape... na tejto mape by to možno nebolo až také ťažké, možno do minútky nájsť Zenemáka. Takže v podstate by ste vystrelili tak 6 salv. Ale fajn. Fuck you, CV, playing your mother. Typek mu napísal, že išiel si stredom, tak si sa v podstate zabil sám. Tak ešte aj tomu napísal, že fuck you. Your mother is die. Kámo! Tak to je, jaká rumunská angličtina. Toto už ani není angličtina, ktorú sa naučil v porne. Nice London. Sa volí nice americano. Ty kokot, your mother is die. No tak to áno. Pekne. A pointa mojho rozprávania bola v tom, že Yamato by naložilo tými 6 salvami do Ajovy úplne kľudne za fullovú Ajovu, takže ako balancované to je. Ale... you are loser. Ajova je asi hodne frustrovaná z tejto hry, mám taký pocit. Typek mu napísal, že ty si loser a hente mu ten Black Wolf mod píše, ja zatiaľ nesom mŕtvy, či? Ja more. Niekedy je ten chat hodne vtipný a zabavný. No, my tu máme, ako repamäti tým dostala pekne aj tými raketami, ale to je práve to, že rakety a versus bitevka, nie versus dedečko. Lukáš sa snaží, čo teraz? Bismarck točí, takže mu to chce hodiť. A, pozor, správne vyčasovaná veta, your mother is bitch. Ajova nadáva normálne na mamu, to už je iná vec. Ha! Ten mu odpovedal, že jeho mama není kurva, ale čo tak jeho? Tak hneď mu odpísal, že hehe. Medzi tým 6 torped, 7, flooding pekne. Tak máme tam za 8 minút 137. A Bismarck nám fláduje? Fláduje. Výborne, tam je Yamatko v strede mapy z Richelieu. Veľce pekné. A tých bitaviek tu bolo jak požehnanie, ty vole. 5 bitaviek, keď máš lietadlovku, to je celkom vtipné. Ja väčšinou reálne dostanem tak akože 5 dedečiek do týmu a tak. Hente mu napísal, že garbage, čo je v podstate odpad. Ja si myslím, že Lukáš ho práve reportol. Prijali sme vaši stížnosť. Jako? 3,5 kilometra od neho, keď to robí. OK, tuto spomalil, vytočil, no. Snaží sa to korigovať. Stihol ten drop, stihol ho a koľko ho trafí. 4 bomby a bez ohňa, škoda. A Yamato sa kvôli tomu bičilo. I very like playing you, mother, very, very. Čo? To je za veta? I very like playing your mother, very, very. Such, wow, so mature, so hardcore, ty kokot. Kámo, tak to normálne, ja si napíšem na papierik tú Ajovu a prej sám boh, ako uvidím hre, ty kokos, tak už len za ten chat by si zaslúžil. No, 2 neprerazili, to bolo asi hore niekam smerom na tie delá, tak to tam bohužiaľ. Two water? Čo? Lolo, to je strašné. Inak aj ma to zahlasilo. Ja kúkam ten chat, pretože Lukáš to tu medzi tým proste si tu lieta, jak
poletuje kade tade. Hrúza. Takže 3,5 km a otočí to. OK, už som... Už máme ten grif nakúkaný, napozeraný. Jaj, kámo. Bez ohňa? Fú. No, teraz musím... Lol s tým, čo? Teraz musím akože fakt povedať, že... Aj napriek tomu, že veľmi veľa ľudí hejti lietadlovky, kámo, tie moby majú šancu na zapálenie, ktorá je skoro rovnaká jak Thunder Air, keď strieľa hečka, a aby si netrafil na uhasené Yamato tými bombami, proste automatický oheň pri ďalšom drope, to je hodne veľký fail. Teraz to tam Lukáš neviem, či neprehodil náhodou, ale snad ne, dobre. No, tak to bolo rovno aj s killom. Vynikajúco. Takže za 10 za 9,5 minúty nafarmil skoro 200 tisíc. China number? One, čo? To je proste... On sa pýta, či došiel z Xbox Live serveru. Kámo, to je ako ten chat išiel svoj život normálne v tejto, to sa tak často nestáva, ale vyzerá to fakt super. No, odpadávam. Ideme na Bismarcka? Bismarcka letočí? Či ideme na Brindisku? Kam ideme? No, Lukáš sám nevie. Na Bismarcka. Počkať, ako sa spoja torpeda, schválne neletíš tak, aby ti ťa nevšimol. To bolo trošku, ne? Nebolo to prehnané, Luky, ukáž to, koľko bol torped? 4, no, 5, dobre. Škoda zase bez sladingu. Jaj. Inak ten Black Wolf, on je dead? Že má toľko času písať, on je v Rome, hm? A, Roma sa plaví cečkom, ten má svoj život. Dobre. Ja si tak hovorím, že keď kámo tak strašne veľa píšeš do chatu, tak to si snáď mŕtvy a on ne. No, ale ako na to, že Lukášov tým vyhrával doteraz, tak mám taký dosť dobrý dojem, že sa to tu nejako hodne otočilo. Tá repa tam stále žije. Stále. Bismarck nechytil flooding, takže veľká šanta, že by mohol dostať reálne akože ohník. Lukáš sa ho snaží obletieť, dobre. Už to zdvíha, to pôjde dotočiť tam môžeme kurzorom. Zrýchlilo mu to, hodilo mu to. Je tam ohník. Sice len dve bomby, ale s ohníkom. Ohník sa ráta, keď hráme na ten damage. Tam je Ríše liepone. Ríše je dobrý cieľ, trebalo doklepnúť Bismarcka. Hakuriu s tými jačkami tam bude hodne pomáhať za chvíľu. To není úplne akože to, čo chceš. Jako? Vidíš to, začali sme pekne a aj napriek tomu, že v podstate má nafarmený, už teraz má nafarmený ultra dobrý damage, tak jeho tým aj tak cez to všetko prehráva, pri tom farmí tie veľké ciele. To je práve to, čo si tí ľudia málo kedy uvedomujú, že napríklad tá bitevka, Lukáš už má veľkou ráži, ako není o čom. Tá bitevka v podstate má desinová 100 000 HPček plus minus každá okolo. Osmičkové dohyľujú viac ako 100 litrov samozrejme. Takže ty de facto na dvoch lodiach si schopný urobiť 200 000. Na dvoch lodiach obyčajne, dvoch bitevkách. Aj na macích mali 5. Takže, vieš, takže ako povedať, že tá lietadlovka je OP, no ale čo také v tej hre urobí aktuálne. Teraz to zober, kámo. Teraz je tu St. Louis, už sú len traja na piatich. Má síce 220, ale tie rakety priebané, to je proste hnus, toto úplný. Samozrejme. Ten St. Louis, chvála Bohu, sa mu do toho ešte pekne otočil. Super, kámo, teraz tej Romy dostal bombu. Toto pomohlo, toto veľmi pomohlo. Že St. Louis točil aj s tou bombou. No, treba to tam vypínať, no tam síce zomrel akože ten Bismarck, ale... Repa tam stále žije, tam stále Richelieu. Tí sú bohužiaľ hlavne tie Richelieu plné. Ono možno ako... No, toto bude. Toto nebude asi dobrý hit podľa toho, kam to bolo namierené. Ale Roma by ho mohla dojpínať, tak? Dobre. OK, Roma ho vyplá. Sen lustil poslať torpeda. Neviem, či trafí alebo ne.
Netrafil jedno? Netrafil. A možno hej. Haku už tu naletáva na Romu. Aha, tak to hakujú. Hm. To není dobré, pretože Lukáš ostane sám. A aj napriek tomu, kámo, že je to Roosevelt, tak toto bude krásny drop, to sadne ako hovado. Poď. Mm. Vidíš to? 16 000, čo to je? Jej, 16 000 veľa bombami, ani ne, čo? Možno pre niekoho sa to zdá veľa, ale stále vám opakujem. Lietadlová loď nie je schopná, pokiaľ enemácka loď nedetonuje, nie je schopná dať nikomu a ničomu ničiváka. Všetky ostatné lode v tejto hre to dokážu. To je... Bitevka dokáže dať ničiváka do druhej bitevky. Do bitevky takisto, keby plávala broadside. Krížnik dokáže dať v podstate ničiváka do krížniku APčkami do broadsideu. Takisto v prípade, že má torpeda, dokáže dať ničiváka v podstate aj do bitevky. DDčko takisto vie rozbiť okamžite. Takže všetky ostatné 3D lodi sú oveľa silnejšie, len to, že ľudia s tým hrajú, že farmím damage odzadu, tak ako vieš, tá bitevka, tá lietadlovka má výhodu v tom, že si vie tie ciele vybrať ľahšie, pretože vidí tú mapu, pretože tú mapu proste vidí lepšie. Vieš, ako tie ostatné lode, ktoré proste vidia len ten svoj dohľad, ktorý tam majú. Bendy si sa mu otočila, bohužiaľ. Bendy si ide do smoku, čože vyjde, pretože je hodne ďaleko. Hm. To bolo hodne na pacienta. Repa nám horela, repa sa ohasila. Jako 280 kámo, 1v4 to je 8 malý bojovník, ale... No. Tie raketky, to je proste hnus. Raketky sú hnus. Roosevelt je obrovitanská výhoda v tom, že máš v podstate, pokiaľ na teba takto pušie jedna macká loď, tak si vieš fakt vybrať tie lietadla, aj napriek tomu, že sú pomalé, tak tie lietadla dokážu na krátku vzdialenosť, tým, že ten drop je veľký samotný, že je tam aj 8 bomb, aj 8 torped a všetkého, tak dávajú obrovský ten ako keby jednostrajkový veľký damage, vieš, taká tá alfa, to je niečo podobné ako v podstate dojdu teraz tie ruské lietadlovky, že na ten prvý drop proste to dáva strašnú bombu, ale ako vidíš to, ako on s tým Roosevelt v tejto chvíli už má 300 000, má rozmordanú Richelieu v podstate, ktorá uhasila oheň, máš tam Brindisku, ktorá teraz dostala úplne fantasticky dve torpeda. Sice bez flooding, čože samozrejme úplne divné, ale Brindisi vyzerá, že teda ako mohla by niečo. Máme 315, Brindiska ju mohla dostať, je tam Kraken, takže sice 5. kill došiel, hej. Máme 3-2-3, letíme s ďalšími bombami, vidíš, to už nemá lietadla a pritom je to Roosevelt, kámo. Hej, Roosevelt už nemá lietadla. Tam si to, vidíš to? Kúkaj sa, proste. Teraz Richelieu, teraz ďalšími dvoma môžeš vletieť, Richelieu dostať ďalšie dva ohne. Minúta 50 do konca, aj nemáci majú 960 bodov proste. Živelku na Richelieu, pretože horí. Zasa si dojde preto Richo, do boku ho strieľa. Do boku ho tam, ne, to dostal z lietadlovky, no a práve ho zabili Lukáša. Chlapci a devčatá. Proste snažil sa ty kokot, ale... Vidíte to sami, ako... Lukáš super damage, 346, je to nový Lukášov damage rekord, takže gratulka k novému damage rekordu na účte. Kraken je super, ale ani tá lietadlovka, aj keby sa tam posrala, keby bolo viacej času možno, keby bolo niečo, tak možno, počkaj, toto není, toto je iný replay, toto je Lukino. Po prehre len 1600 expov, lietadlovky sú bohužiaľ hodnotené horšie ako všetky iné lode expami. Neviem, prečo to tak Wargaming spravil, netuším, je to tak už dlhodobo urobené. Iná každá iná loď, keby mala 346 a 5 kg po prehre, tak po prehre by mala viacej expo, ako to Richelieu má prvé, 100% áno. A bohužiaľ, tak toto vyšlo, že ani omylom, lebo lietadlovka a ešte k tomu v osmičkách desina. Takže hold smola, neviem, či tam má tam aj toto, no, nájove 84, Repa 82, Bismarck 66, Yamato 40, Brindisi 20. Jaj, bože, to je tak smutné, že toto bola prehra, tak smutné.
tak krásne to je, ty vole. Jako 346. A musela to byť prehra, bože môj, no fakt lutujem, lutujem, ho. A tu aj vo nelutujem, že zomrla. Ja si myslím, že chat je super, ale jaj, no. Keď je lietadlovka v dobrých rukách, tak dá sa s ňou zahrať, ako určite toto neurobíte každú hru, určite. Pretože Lukáš má na tej lietadlovke cez 500 hier, názor na Rooseveltovi. Takže byť, keby to zahral každú hru, tak mám od neho miliardu replayov. A priemerne s tou lietadlovkou dá na hru 160, aby ste vedeli dobre. To je akože na margo toho, že vidíte, že vie to lietať, má to nalietané. A aj napriek tomu, že je to Roosevelt, ktorý je považovaný za najväčšiu OP sračku medzi lietadlovkami, tak aj tak má priemer v úvodzovkách len 160. Poznám asi stovku hráčov, ktorí majú taký istý priemer na Thundererovi a dávajú to ľavo zadnú každú hru. Takže toľko na margo toho, že lietadlovky sú OP. No, Lukášovi veľká vďaka za poslanie. Kto si chcete vychutnať lietanie s Rooseveltom, myslím, že toto stálo za to, aj napriek prehre. Lukášovi želám, aby tam dal už 350 ďalšiu hru nejakú, neviem kedy, ale mohol by. Vám díky za pozeranie a ešte plus to, že kto si náhodou chce pozrieť, ako správne lietať s tými rooseveltackými lietadlami, je ten trik, kedy sa ti to zameria a Roosevelt práve ti dovoluje vďaka použitiu šípok, to znamená Ačko, Dčko. Vieš stočiť ten drobo 90 stupňov a pokiaľ to ostalo zamerané, ostane to v tom formáte, v akom to bolo domerané. Takže to sú také akože hodne, hodne pekné dropy, dajú sa s tým robiť, aj pokiaľ tá loď začne točiť. Treba to mať len vychytané a naučiť sa. Myslím, že v tomto videjku to Lukáš niekoľkokrát po sebe zopakoval, takže Ujovi Vlncovi ďakujem. A kto sa to chce naučiť, tak myslím, že tuto videl hodne veľakrát použité. Škoda tej prehry, ale výsledok super. Ľudia, díky moc za pozeranie, vidíme sa na streame, počujeme sa potom, takže díky a papi gipa.